teda. V mojom príspevku by som chcel postupovať vlastne v dvoch krokoch. V prvom rade by som chcel ukázať, aká je v súčasnosti obrovská sila argumentov kozmopolitov v prospech niečoho ako globálna vláda. A v druhej časti, ktorá bude bohužiaľ výrazne kratšia, sa budem snažiť, ako je možné potenciálne tejto obrovskej sile vzdorovať pre nás, nacionalistov. V rámci svojho príspevku sa budem držať ako keby tej súčasnej anglosaskej diskusie a ako keby toho anglosaského modelu, takže to, čo budem rozprávať, bude vlastne extrémne jednoduché. Budem používať zjednodušujúce absurdné príklady. Budem napríklad hovoriť asi 5 minút o vysavačoch. Tak prosím, ako v momente, keď budem rozprávať príliš dlho o vysavačoch, vedzte, že nezbláznil som sa, ale smerujem k nejakému filozofickému pointu. Teda, takže k tej prvej časti prednášky. Čo by som chcel teda zdôrazniť, že logika kozmopolitizmu je vlastne v súčasnej dobe nevyvratiteľná. A to ako keby kvôli dvom vetvám možno toho istého argumentu, ktorý bude ako na jednej strane morálny a na druhej strane politický. Takže začnem s tým morálnym argumentom. Pokiaľ súčasné anglosaské diskusie majú väčšinou začínajú väčšinou od dvoch veľmi, veľmi jednoduchých predpokladov. Prvý predpoklad je, že máme univerzálnu morálnu povinnosť pomáhať druhému, keď je v núzi. Milosrdný, ako logika milosrdného Samaritána, v momente, keď niekoho vidím, ako zomiera pri ceste, ja mám morálnu povinnosť mu pomôcť a som zlým človekom, pokiaľ mu nepomôžem. To je prvý predpoklad. Druhý predpoklad je, že čo sa týka ľudí, ktorí sú nám bližšie, tak máme voči ním akési špeciálne morálne povinnosti. V tej anglosaskej literatúre sa to nazýva special relationships. To znamená, že voči napríklad svojej matke, alebo manželke, alebo deťom mám určité špeciálne extra morálne povinnosti, ktoré sú výrazne väčšie a dôležitejšie ako voči ľuďom všeobecne. Tá veľká časť tej súčasnej anglosaskej diskusie vlastne spočíva v tom, že pokiaľ sa bavíme o národoch a národnostiach, tak sa kladie otázka, či ja mám napríklad voči Slovákom väčšie povinnosti ako voči iným ľuďom. To znamená, že či ten ako národný vzťah je bližšie k tomu vzťahu rodinnému, dajme tomu, že je to niečo ako matka, alebo je to bližšie k vzťahu, dajme tomu, rasovému, kde už ako zdá sa, že sme dospeli k určitému konsenzu, že v momente, keď vidím trpiaceho človeka, tak to, že je černoch alebo beloch, by vlastne nemalo na tom záležiť. Takže toto je ten základný scenár tej anglosaskej diskusie. Ja si v konečnom dôsledku myslím, že je vlastne úplne jedno, či ako tieto special relationships voči našim súkmeňovcom a národovcom máme alebo nie. Pretože v konečnom dôsledku tá kozmopolitná logika je nevyvratiteľná. To jediné, čo vlastne potrebujú kozmopoliti, je, aby tento typ vzťahov nemal to, čo anglosaskí etici nazývajú lexikálnu prioritu. To znamená, aby to nebolo tak, že ja najskôr musím pomôcť tým mojim súkmeňovcom, nezávisle na situácii a nezávisle na tom, čo potrebujú, a až potom môžem pomôcť, niekomu druhému. Ten problém je v tom, že táto lexikálna priorita nefunguje už napríklad aj v rodinných vzťahoch. Prvý absurdný príklad. Predstavte si, že s mojou mamou sa prechádzam pri jazere, stmieva sa, za chvíľu bude tma a moja mama stratí peňaženku. Teraz my ju potrebujeme veľmi rýchlo nájsť,
pretože inak sa zotmie a keď sa zotmie, tak my tú peňaženku nikdy nenájdem. Následne si predstavte, že ja som relatívne dobrý plavec a uvidím človeka, ktorý sa topí v jazere. Tá základná otázka teraz je, mám ja pomôcť svojej matke nájsť tú peňaženku, alebo mám ľudskú povinnosť nechať peňaženku peňaženkou, aj keď to bude reálna a citeľná strata pre moju matku, a zachrániť život toho topiaceho sa človeka. Tu sa samozrejme logicky zdá, že máme jednoznačnú povinnosť zachrániť toho topiaceho sa človeka, napriek tomu, že s tou našou matkou môžeme mať vlastne blízky a hrozne dôležitý vzťah. Tak. A kozmopoliti by následne tvrdili, že toto je typ rozhodnutia, ktorý na politickej rovine robíme vlastne každý deň. Druhý hlúpy príklad. Minulý rok, ak sa nemýlim, vláda Českej republiky schválila modernizáciu vlakovej trate medzi Prahou a Českými Budejovicami. Je to investícia za niekoľko stoviek miliárd českých korún, ktorej nádherným výsledkom bude, že čas strávený na ceste medzi Prahou a Českými Budejovicami sa skráti o 10 minút. Otázka teraz je, máme nejaký balíček investičných prostriedkov, sú to stovky miliárd korún, z ktorých reálne môžeme napríklad zásobiť, ako postaviť vodovody a zásobiť čistou vodou milión ľudí. Zdá sa z tohto pohľadu morálne absolútne nepriateľné, aby sme my, ktorí platíme dane v tejto republike, investovali do našich spoluobčanov žijúcich v Českých Budejoviciach, takže im skrátime cestu do Prahy o 10 minút. A neposkytli milión ľudí pitnú vodu. Keď pokračujeme ďalej v tejto logike, zdalo by sa, že vzhľadom k tomu, že štáty týmto spôsobom fungujú, tak tá situácia, ktorú máme v súčasnosti, je vlastne neudržateľná. Tým pádom jediným spravodlivým a jediným morálne priateľným riešením súčasnej situácie by bola práve globálna vláda, ktorá by zabezpečila, že to prerozdelenie bude také, že my nebudeme ako prioritizovať triviálne potreby našich krajanov, ale dáme prioritu netriviálnym potrebám ľudí, ktorí to naozaj potrebujú. Takže to je ten prvý morálny argument. Druhý politický argument. A teraz začína tá pasáž o vysávačom. Určite ste zachytili, že zhruba pred 3 mesiacmi jedným z najdôležitejších vecí vo verejnom priestore v Českej republike boli nové regulácie Európskej únie ohľadom vysávačov. Európska únia radikálne sprísnila svoje pravidlá pre vysávače a ako obmedzila vlastne možnosť, aby ako vysávače, ktoré majú väčší výkon, boli predávané. Teraz ako odhľadnime od tohto, teraz si predstavte, že sen Tomia Okamuru sa splní a Česká republika vystúpi z Európskej únie. Tá otázka teraz znie, aký to bude mať dopad na situáciu vysávačov v Českej republike? Odpoveď? Absolútne žiadne. Ten dôvod, prečo vystúpenie Českej republiky z Európskej únie nebude mať absolútne žiadny dopad na situácie vysávačov v Českej republike, je ten, že vysávač je relatívne komplexný kus techniky, ktorý je relatívne zložité vyrobiť. A je pre súčasné výrobné spoločnosti je absolútne nemysliteľné, aby mali dva dizajny, dve vývojové centra, dve motory, dve fabriky, ktoré by vyrábali rôzne vysávače pre Českú republiku na jednej strane a pre Nemecko na druhej strane. To znamená, čo sa stane, je to, že napriek tomu, že Česká republika vystúpi z Európskej únie, tak kvalita vysávačov zostane diktovaná Európskou úniou. A toto je situácia,
ktorá je v súčasnosti ako keby celosvetovo platná a ako medzinárodní právnici a politológovia ju nazývajú bruselský efekt. Proste jednoducho, pri komplexných technologických veciach je zložité mať dva výrobné procesy, preto sa výrobcom oplatí mať jeden proces, kde splňujú tie najprísnejšie normy a ktorý môžu predávať všade. Čo to znamená v reáli, je, že tým, že Spojené štáty nie sú ochotné a v súčasnosti asi ani schopné nejakým spôsobom kompetentne regulovať, tak tie najprísnejšie normy budú práve tie bruselské normy. Čo to teda reálne znamená, je, že napríklad nové auto, ktoré sa budúci rok predá v Paname, bude spĺňať najprísnejšie bruselské normy, ktoré si my tu schválime. A to napriek tomu, že to auto ako nebolo vyrobené v Európe, nikdy sa nepozrelo do Európy, bolo vyrobené niekde v Južnej Koreji, bolo transportované do Panamy a tak ďalej. Európska únia proste má zásadný vplyv na ako reguláciu celosvetovej ekonomiky a teraz nezávisle na tom, či tie krajiny sú alebo nie sú v Európskej únii. Toto je v istom mysle ako zásadný problém, teraz sa dostávame do tej akoby filozofickejšej časti, na ako klasické poňatia suverenity. Zdalo by sa, že krajiny ako Panama, ktoré som spomínal, alebo Česko, pokiaľ vystúpia z Európskej únie, sú zásadným spôsobom nesuverénne, pretože máme tu nejakú moc, veľmoc, ktorá je schopná diktovať podmienky a zásadne tým pádom ovplyvňovať to, čo sa u nich predáva, ako keby vnútorné akože parametre obchodu, výrobkov, štandardov a tak ďalej a tak podobne. To znamená, by sa zdalo, že opäť dochádza k celosvetovo extrémne neférovej situácii, kde jedno exkluzívne združenie krajín, Európska únia, je schopné diktovať ako keby diktovať celému svetu, aké majú byť vysávače a čo všetko je v poriadku a čo všetko nie je v poriadku. Opäť by sa tým pádom takmer nevyvratiteľne zdalo, že na to, aby sme ako keby obnovili ten ako hrozne jednoduchý demokratický princíp, že občania by mali nejakým spôsobom mať možnosť ovplyvňovať svet okolo seba, tak tým jediným nutným jediným potenciálnym a jediným spravodlivým riešením je práve nejaká akože forma globálnej vlády, pretože krajiny ako Európska únia v konečnom dôsledku vždy budú ako silou svojej ekonomiky diktovať podmienky všetkým ostatným. Takže ako keby aj z toho morálneho hľadiska, aj z politického hľadiska sa zdá, alebo zdalo by sa, že niečo ako globálna vláda je jediným spravodlivým riešením súčasnej situácie, pretože inak dochádza k tomu, že buď ako ľudia, ktorí sú naozaj v núzi, sú nespravodlivo opomínaní, alebo dochádza k tomu, že sa spreneverujeme nejakému demokratickému ideálu a vlastne každým svojim bruselským rozhodnutím robíme taký malý mníchov, ak to mám ako veľmi radikalizovať a tým pádom rozhodujeme o parametroch života ľudí bez toho, aby sa tí ľudia k tomu mohli akokoľvek vyjadriť. Takže to je tá kozmopolitná časť mojej prednášky. A teraz sa kladie otázka, ako môže nacionalista na tento typ argumentov reagovať? Veľmi často počujeme vo filozofii, vo svojej anotácii som to nazval ako keby argumenty realitou. Kde teda nacionalista príde a povie, že svetová vláda je v súčasnosti nejakým spôsobom nerealizovateľná a práve preto, že svetová vláda je nerealizovateľná, tak my nemôžeme mať morálnu povinnosť nejakým spôsobom ustanoviť svetovú vládu a tým pádom ten súčasný stav je vlastne morálne ospravedlniteľný. Je to ten klasický princíp, ktorý ako vychádza z Kanta, myslím, a ako v anglosaskej filozofii sa tomu vžil slogan ought implies can.
To znamená, na to, aby niečo mohlo byť mojou, mohlo byť ako nespravodlivé a mohlo byť mojou morálnou povinnosťou, musím byť, ako keby, musím mať možnosť to nejakým spôsobom spraviť. Zdá sa mi ale, že tento typ argumentácie je nesprávny. V prvom rade preto, že ako keby svetová vláda je niečo, čo nie je logicky nemožné. To znamená, jedna tá možnosť toho can tam automaticky odpadáva, pretože si vieme ako koherentne predstaviť svetovú vládu. Zároveň by sa dalo argumentovať, že ako pokračujúcou mocou medzinárodných inštitúcií sa to nezdá ani prakticky úplne nemožné behom ako najbližších niekoľkých rokov, alebo teda desiatok rokov. To znamená tá argumentácia, že je to nemožné a tým pádom my sme vlastne z obliga a môžeme si investovať do vlakov v Českých Budejoviciach, nefunguje úplne týmto spôsobom. Tým pádom ako keby ten argument s realitou by bol istá forma alibizmu, toho, že ako my sme predsa v Európskej únii a my diktujeme tie svetové podmienky a my predsa ako nechceme s vami ostatnými mať nič spoločné. Pokiaľ tento argument nefunguje, chcel by som na záver svojej prednášky nastaviť, teda ako zhruba nejakým spôsobom načrtnúť argumenty, ktoré podľa mňa fungujú. V prvom rade odpoveď na ten druhý argument a tá bude možná aj trochu intelektuálne lenivá, za čo sa ospravedlňujem. Mám pocit, že ten druhý argument použil proste jednoducho príliš silnú definíciu suverenity. To znamená, že ako či už v medzinárodnom obchode alebo pri dodržiavaní ľudských práv, bohužiaľ, alebo teda našťastie, je tomu tak, že štáty nie sú nejaké svojstojné entity. Štát ako nejaká suverénna entita, ktorá je schopná ako plne regulovať život vo svojom okolí bez toho, aby sa ostatné štátne entity do toho nejakým spôsobom motali. To je v istom zmysle ako westfalská fikcia, ktorá bola dôležitá na to, aby udržiavala vzťahy v Európe v 18. a 19. storočí. Bohužiaľ to tak nie je, ale ako to stále neznamená, že dôstojnosť štátov ako Panama je napríklad porušovaná tým, že ako importéri do nej dodávajú produkty, ktoré plne vyhovujú európskym špecifikáciám. Európska únia samozrejme má povinnosť nezneužívať toto postavenie tým, že ako priamo nejakým spôsobom akože bude zvýhodňovať svojich výrobcov, ale na to predsa máme ako nejaké globálne pravidlá Svetovej obchodnej organizácie a ako keby nie je úplne nutné, aby občania Panamy tým pádom mali možnosť hovoriť niečo do bruselských regulácií. To je ten jednoduchší politický argument. Čo sa týka morálneho argumentu, tam to je podľa mňa výrazne, výrazne zložitejšie. A podľa mňa ako keby zásadný problém toho argumentu, ktorý som predostrel, je ako keby jeho prílišný individualizmus na jednej strane a na druhej strane ignorovanie politiky ako samostatnej oblasti. Inými slovami, to, čo by som ja ako nacionalista chcel tvrdiť, je, že politika je jednoducho iný druh zvieraťa ako morálka, a tým pádom v určitých oblastiach bude vznášať a môže vznášať nároky, ktoré sú s morálkou nielenže mimobežné, ale aj nejakým spôsobom akože do nej môžu priamo narážať. Ten ako najjednoduchší príklad, kde to môže byť tak, je cena ľudského života. Zdalo by sa, že oceniť finančne ľudský život je niečo, čo je morálne odsúdeniahodné. Niečo, čo, ako povedať, že ľudský život má hodnotu 1 500 681 českých korún, sa zdá morálne odsúdeniahodné na jednej strane. Na druhej strane to je samozrejme politicky nutné.
pretože v rôznych sférach ako regulácie politického života, čo sa týka práva, ako odškodnenia, poistenia, zdravotníctva a tak ďalej podobne, niečo ako vyčíslenie hodnoty ľudského života je jednoducho politicky nezbytné. A tým pádom ako keby môže morálka a politika aj s tým spôsobom na seba nahážiť. To, čo by som teda chcel tvrdiť, je, že politika, minimálne ako jej rozumieme dnes, spočíva vo vytvorení určitého kolektívneho jednajúcího. V angličtine by to bolo teda collective agent, ale kolektívny agent v češtine znie zle a v slovenčine na to svojím spôsobom ešte horšie, pretože my nemáme slovo jednajúci. Takže politika spočíva vo vytvorení určitého kolektívneho jednajícího, ktorý napríklad ako má určitý účel, dajme tomu, a má určitú vôľu. A konkrétnym účelom tohto politického jednajícího v momente, keď sa bavíme práve o spoločnosti, ako je Česká republika, je organizovanie vzťahov v tejto politickej komunite, akoby umožňovanie nášho spolužitia. To znamená, čo by som chcel tvrdiť, že akoby tá perspektíva toho politického, tej kolektívnej entity, ktorá je následne tu ako vytvorená, akože tou Českou republikou, a na druhej strane nejaké ako univerzalistické morálky, v konečnom dôsledku je nutne mimobežná a tým pádom ako v rámci ako keby tej politickej normatívnej logiky, ak to môžem povedať takto, je vybudovanie kolejníc do Českých Budějovic plne očakávateľné a plne priateľné, napriek tomu, že teda pokiaľ si vezmeme perspektívu nejakej univerzálnej morálky, tak to morálne priateľné nie je. Dokonca, aby som to tvrdenie ešte nejakým spôsobom vyobstil, zdalo by sa mi, že ako adopcia týchto univerzalistických morálnych kritérií by v konečnom dôsledku nutne viedla ako keby priamo k podrytiu charakteru toho akože kolektívneho jednajícího, ktoré má, alebo vlastne vôbec existencie toho kolektívneho jednajícího, ktoré máme tu vytvorené. Tým pádom, toto bolo len veľmi v skratke. Čo tu teda máme v konečnom dôsledku je podľa mňa autentická dilema. To znamená, že keď sa pozrieme na tú kozmopolitnú debatu triezvo, tak podľa mňa dospievame ako k niečomu, čo je morálne nutné na jednej strane, ale politicky nepripustné na druhej strane. Že ako keby to hľadisko politiky a hľadisko morálky ako keby nutne do seba narážajú a nemôžeme to nejakým spôsobom politicky alebo normatívne vyriešiť tým, že to prenesieme na nejakého ako základnejšieho menovateľa, kde to budeme vedieť povedať. Takže inými slovami, dilema globálnej etiky je presne to, a teda dilemou, a tým pádom zo svojej povahy vlastne neriešiteľné. Ďakujem.